Ale už nerozprávam o tom, ako rodila jeho manželka Erika. Toto okolnosti sme tiež boli pri tom, pretože sme sa vrátili z akcie. Bolo to nad ránom v Košiciach. A vyšla sanitka, lebo Ondrej bol taký stremovaný, že nemohol ani šoferovať. A teraz, tak jak sme pozerali, jak tam Eriku nakladajú v tých pôrodných bolestiach, tak Ondrej tak prišlo ľúto, tak začal slziť, plakať. A Erika teda neho pozahovali, Ondrejko, neplač, však ty za to nemôžeš. Takže to sme my v krátkosti na úvod. Milé dámy a páni, zabudnite na starosti, zajtra prídu ďalšie, pretože na rad prichádza najhranejšia skladba obecného rozhlasu v Starej Ľubovni a pesnička sa volá Lisočka, Lisočka, tak poďme na to, chlapci. Hej!